dneska taká nestolárska robota, ako originál kutilská. Idem si osadiť tu tento plátok z vypilovačky do rukovete na také jemné práce. Na závitník, ale oplujem to a sliny majú neskutočne dobrú lubrikačnú vlastnosť. To používajú aj starí strojári. Tak to úplne fantastické. Teraz si to skrátime. No, že tí naši predkovia si, keď im niečo chýbalo, nejaký tvarový hoblík alebo nožík, tak si to väčšinou vyrobili sami, čo im iné zostávalo. Budem to robiť s pilníkom, idem na brúske, si to bleskovo zagulatím, takže vypínam. Tak práve som skonštatoval, že ten, kto vymyslel brúsku, nebol vôbec debil. Vidíte, za 5 minút som urobil, tu by som sa trápil v tomto sveráku. Skúšame zatiahnuť, či nám ten... No, drží to úplne nádherne. Takže urobíme si rukoveď. Ja to urobiť, to vám nebudem ukazovať. Píliť a brúsiť viete všetci. Už banujem, že sem idem dať túto trubku. Už sa s tým 10 minút serem. Ešte ďalších 10 budem. Dobre, takže som hotový. Ešte trošku obrúsim. Rukoveď. Dal som tam agátové drevo, to nie je bohvie čo na rukoveď. Dokonca hovoria, že agát je jedovatý. Tak ako ja ho nebudem jesť. Dobre. Ešte tak vidieť, kde som dal ten nožík. No a tak toto máme hotovo. A ako som hovoril, môžeme do toho dať pílku na kov, dlhšiu, kratšiu, hocičo. Kto by ste toto nechceli mať? A kto vám bráni, aby ste si to urobili? Tak ahojte.